Moderných dejín na Južnej Kórei existuje niekoľko prípadov, ktoré otriasli celým národom. No len niektoré z nich sú tak hlboko zapísané v kolektívnej pamäti, ako je napríklad aj známy prípad Frog Boys, ktorý je v korejčine a teraz sa ospravedlňujem za výslovnosť Keguri Sonyeon. Ide o tragédiu 5 chlapcov, ktorí sa na jar roku 1991 v meste Daegu šli hrať do hôr a už sa nikdy nevrátili. Čo sa im však naozaj stalo? Ahojte, moje meno je Annie a po zase nejakej dobe sa vám hlásim s novým videom. Dúfam, že sa vám téma tohto videa bude páčiť, pretože som sa snažila ju spracovať už dlhšie a s tým, že ja som veľmi veľký fanúšik krimi, zároveň Ázie a aj histórie, tak sa budem snažiť vám nie veľmi pravidelne, ale z času na čas robiť videjka na takéto podobné témy. Môžem spracovať viacero topikov, čo sa týka nejakých kriminálnych činov z Koreje, ale aj z Japonska, Číny a tak. No verím teda, že hlavne toto prvé video zožnie nejaký úspech a že sa vám bude páčiť. Nie som veľmi zvyknutá robiť takéto, nazvime to video eseje, takže prosím, buďte zhovievaví v komentároch a prípadne, ak by sa vám video páčilo, budem veľmi rada za like, odber a hlavne komentár, pretože len vďaka aktivite na videu nám YouTube toto video pušne ďalej a ďalej a možno aj o tejto téme sa dozvie viacej ľudí, takže môžeme sa asi rovno na to vrhnúť. Bol teda utorok 26. marca roku 1991. V tento deň prebiehali v Kórei miestne voľby a tým pádom študenti v školách mali voľno. Čo pre partiu chlapcov, v našom prípade 5 chlapcov, menovite Woo Chol-bon, ktorý mal 13, Jo Hoyon, čo mal 12 rokov, Kim Jong-gyu 11, Park Cha-in 10 a Kim Jong-sik 9 rokov. Bol to v podstate voľný deň pre nich a rozhodli sa, že sa pôjdu vonku hrať. Boli to kamaráti nielen zo školy, ale aj zo susedstva, v ktorom vlastne vyrastali. Teda išli sa hrať do lesa na úpätie hory Mount Warjong. Ich cieľ bol pomerne nevinný a to ísť hľadať salamandrie vajíčka, čo je na tú dobu pre korejské deti pomerne veľká zábavka a dosť často chodievali takto na jar hľadať tieto vajíčka, no médiá to prekladali skôr ako žabie vajíčka, preto aj ten názov Frog Boys, ktorý sa tak zapísal do pamäti. Odešli teda do obeda, no nikto netušil, že vlastne je to posledný krát, čo ich vidia nažive. V podstate také prvé hodiny sa v podstate nič nedialo. Spočiatku si rodičia mysleli, že sa chlapci len jednoducho zdržali, deti sa predsa úplne bežne len tak túlajú, hlavne počas voľného dňa. Mysleli si, že sa zdržali pri hrách, že sa len tak nepotulujú a proste zabudli na to, koľko je hodín. Dokonca jeden mal mať aj hodinu taekwonda a tým pádom aj na základe toho rodičia zistili, že niečo sa pravdepodobne deje, pretože ten chlapec, ktorý na hodinu taekwonda mal prísť, sa neobjavil, neukázal sa a teda tréner volal domov rodičom. No bohužiaľ začala narastať panika. A krátko na to už to vedela celá tá oblasť, že títo chlapci sa pohrešujú a teda rodičia to hlasili aj na políciu. Neotáľali. V podstate ľudia v Kórei, keď niekto takto chýba, tak podľa toho, čo ja viem, tak aspoň tí najbližší z tých daných, dajme tomu, osád alebo dedín sa snažia pomôcť tým rodinám nájsť tieto deti, prípadne ľudí, ktorí nejakým spôsobom zmiznú. To, čo však nasledovalo, sa teda zapísalo, ako som už spomínala, do dejín z jedného z najväčších pátraní v Južnej Kórei. Bolo v teréne skoro až 300 000 ľudí.
A polícia zmobilizovala úplne všetky síly, ktoré mala a do pátrania sa zapojili nielen policajti, ale dokonca aj vojaci, dobrovoľníci a ľudia z daného mesta, z mesta Degu. Hľadali počas dlhých mesiacov. Nebolo to len tak, že by týchto chlapcov hľadali pár dní, ale vedeli, že je nejaký problém. Prehľadávali lesy, polia, opustené budovy, ale aj jaskyne. Báli sa, že práve do týchto jaskyní títo chlapci mohli buď zaliesť, alebo nedaj Bože spadnúť a niečo sa im stalo. Aj v televízii boli rôzne správy o tom, že sa títo chlapci hľadajú, ich fotografie boli vyvesené snaď úplne všade. Taktiež sa rozdávali aj tisícky letákov. Bohužiaľ, rodičia týchto chlapcov museli opustiť svoje zamestnanie, pretože sa chceli plne venovať tomu, aby svojich synov našli. Cestovali po celej krajine v dodávkach, ktorá bola oblepená fotografiami týchto chlapcov. Bohužiaľ, nebolo po nich ani stopy. Ani len jeden jediný dôkaz. Proste zmizli úplne z ničoho nič. Nebol ani len jediný svedok, ktorý by priniesol nejaké vysvetlenie. Dokonca daný deň, kedy sa chlapci stratili, mal s nimi ísť aj 6. chlapec. No, ten si zachránil život pravdepodobne tým, že si uvedomil, že je skoro čas obeda a že z domu si nezobral nič na jedenie a pravdepodobne asi bude hladný. Tak sa otočil, no a už potom chlapcov nedostihol, tak to s nimi v podstate vzdal a ostal doma. Čo mu vlastne zachránilo život. Postupom času, čím sa ten prípad ťahal ďalšie a ďalšie mesiace, sa vlastne vynárali rôzne teórie. Nielen, že sa to ťahalo mesiace, toho sa ťahalo aj roky. A verejnosť začala rôzne špekulovať s rôznymi teóriami, čo sa im asi mohlo stať. No, také najhlavnejšie 3 smery sú, že tie deti bohužiaľ na hore Variong zablúdili a už sa nevedeli pri tom, ako sa stmievalo, vrátiť domov. A teda bohužiaľ tam niekde zamrzli na podchladenie. Druhou teóriou je to, že sa stala nehoda počas nejakého vojenského cvičenia a bohužiaľ tá tretia a asi najhoršia z nich je, že boli zavraždené. Ale bohužiaľ každá z týchto teórií má svoje prečo a ale. Bol aj taký zvláštny detail pri tomto prípade a to je teda, že z jeden z miestnych chlapcov z tej danej oblasti tvrdil, že v deň zmiznutia týchto chlapcov počul krik a taktiež aj niečo ako, respektíve bol to nejaký zvuk, ktorý pripomínal výstrely. Toto svedectvo však potom podľa rodičov nikdy nebolo nejakým spôsobom preverované. Proste polícia to nebrala do úvahy, pravdepodobne preto, lebo to svedectvo podal malý chlapec. Aj práve toto bolo jedným z takých hlavných bodov kritiky voči polícii v neskorších rokoch. Roky plynuli a rodiny sa ale odmietali vzdať a neprestávali veriť v to, že jedného dňa sa nájde páchateľ. Niektorí rodičia dokonca tvrdili, že ich synovia stále žijú a že ich cítia. Iní sa pripravovali práve na to najhoršie. A potom nastal september 2022. 26. september 2022. Presne 11 rokov po ich zmiznutí a nejaké mesiace. Dvaja muži pri hore Mount Variong zbierali žalúde, keď zrazu narazili na ľudské kosti. Miesto sa nachádzalo približne 3 km od oblasti, kde sa v tom roku 1991 pátralo. No a bohužiaľ, keď bola na miesto zavolaná polícia, tak tí potvrdili to najhoršie. A teda, že pozostatky kosti, ktoré títo muži našli, patrili práve týmto 5 chlapcom. Spočiatku teda polícia oznámila, že pravdepodobnou príčinou smrti bolo práve to podchladenie. Potvrdilo sa teda, že sa deti stratili a že sa schúlili k sebe a tak zomreli na podchladenie. Lenže
forenzní experti si všimli aj niečo znepokojujúce a to je, že niektoré lebky mali poškodenia, ktoré vyzerali ako by bolo do nich udreté nejakým tupým predmetom. Neboli to nejaké prirodzené zlomeniny, ale dokonca ani nie nejaké poškodenie od zvierat, keď tam vlastne povedzme, že vlastne tie pozostatky hnili postupom času. Ale išlo skôr o nejaké potenciálne násilie. Objavili sa teda aj správy o nejakých štvorcových defektoch na lebkách, čo by mohlo naznačovať nejaký kovový predmet, čo vlastne celé tieto zistenia od týchto forenzných expertov viedli k tomu, že celý ten prípad začal mať úplne iný smer a celkový tón samotného vyšetrovania. Blízko miesta tohto nálezu bolo aj vojenské cvičisko. Z toho vyplývala tá druhá teória o tom, že sa niečo stalo počas vojnového cvičenia. V lese sa našli dokonca staré nábojnice. Preto táto teória vlastne koluje dodnes a teda znie niečo ako, že čo ak boli náhodne chlapci zastrelení počas neohláseného vojenského cvičenia. A čo ak následne došlo k nejakému utajeniu zo strany štátu a armády. Vojenské úrady však trvali na tom, že v daný deň neprebiehala žiadna takáto streľba a teda, že nemali ani žiadne vojenské cvičenie. Oficiálne sa však nikdy nepreukázalo, že by chlapci zomreli následkom nejakých strelných zranení. No, poznáte ľudí, tí si budú tak či tak myslieť proste svoje. Taktiež sa teda hovorí aj o sériovom vrahovi, kedy vlastne v 90. rokoch v Južnej Kórei bolo viacero takýchto sériových vrahov, už len skrz to, že vlastne Kórea vtedy sa veľmi otriasala rôznymi brutálnymi zločinmi. Najznámejší prípad sériového vraha je z oblasti Hwasong. To bol vlastne prípad, ktorý neskôr inšpiroval aj film Memories of Murder od režiséra Bong Joon-hoa. Aj keď teda medzi týmito prípadmi nebola nejaká preukázaná súvislosť, tak verejnosť začala nejakým spôsobom uvažovať aj o tom, že čo ak to bol niekto z okolia a náhodou ešte neskôr bol to aktívny ako sériový vrah, alebo že čo ak náhodou proste fakt boli len zavraždení a ten človek tu žije medzi nami, ale už nikdy nevraždil. No proste boli proste v chaose a ľudia začali z toho úplne šalieť a ja sa im akože úprimne nečudujem, lebo ľudia, čo targetujú na malé deti, sú fakt akože hnus. To je, že hnus. Bohužiaľ, ale neexistuje ani žiaden dôkaz, ktorý by hypotézu sériového vraha nejak potvrdzoval. Stopy na lebkách naznačujú, že tam bolo nejaké násilie, ale nevie sa potvrdiť to, že to bol nejaký dospelý človek, ktorý tam reálne ich tam našiel a zabil. Otázka, ktorá vlastne ľudí ide si úplne najviac, je to, že ako boli zabití. Že ako dokázal niekto zabiť 5 detí naraz. Či to bola nejaká skupina alebo nejaký jednotlivec. To sa bohužiaľ nevie. Niektorí kriminalisti naznačujú, že by mohol ísť aj osobu, ktorá ten daný Mount Warjong poznala veľmi dobre a teda vedela, že tých chlapcov len tak niekto rýchlo nenájde. Telá boli uložené na mieste, kde síce nebolo nejaké ťažké sa dostať, nebolo to na nejakom odľahlom mieste, no zároveň to nebola úplne bežná turistická trasa, čiže nebolo tak na pohľad zjavné, že by tam tie deti mohli byť. Čo je ale teda najdesivejšie, že to prehľadávanie bolo už v roku 1991 a vtedy ich nenašli. Ja nechápem, keď prehľadávate horu a je tam cez 300 000 ľudí, ako je možné, že proste nenájdete 5 mŕtvych detských tiel. Nechápem to. Ako je možné, že sa tie tela tam našli až po 11 rokoch. Hej, a to nebolo tak, že by to prehľadávanie tej hory bolo jeden deň, jednu noc. To trvalo mesiace. To nechápem to proste. Je to... Ja osobne si myslím, že či tam naozaj boli celý čas, alebo ich tam neskôr niekto len dotiahol, keď už sa všetko tak, dajme tomu, upokojilo. Viete, tiež ich tam mohol niekto len v úvodzovkách pohodiť a
dať ich na nejakú kôpku, čo možno neskôr vyzerá, že sa k sebe prichulili, lebo boli podchladení. Je to crazy. Je to veľmi crazy. Keď sa vrátime naspäť k prípadu, tak po toľkých rokoch rodičia naozaj kritizovali políciu, a to dlhodobo. Ignorovali svedkov, nesprávne zabezpečili miesto nálezu týchto kostí a dokonca bola aj veľmi, veľmi slabá forenzná analýza v týchto 90. rokoch v Kórei. Dokonca, a to vás úplne najviac nás štve, je to, že ten prípad bol predčasne ukončený. Pretože oni to uzavreli ako podchladenie. V roku 2005 podali rodičia týchto detí žalobu proti štátu za nedbanlivosť. A teda bohužiaľ im nebolo vyhovené, pretože štát sa postavil na stranu polície a teda prehlásil, že polícia konala podľa zákona. V roku 2006 bohužiaľ prešiel tento prípad do premlčacej lehoty. No v roku 2015 Južná Kórea zrušila zákon o premlčaní na vraždy, čo viedlo z novú prehodnotení výsledkov a dôkazov a všetkého, čo mali na tomto prípade, avšak až v roku 2019. To, že tento zákon v roku 2015 bol zrušený, znamená, že vlastne tento prípad týchto žabých chlapcov môže byť vyšetrovaný bez nejakého časového obmedzenia. No dodnes nie sú žiadne nejaké výsledky, čo aj veľmi pochybujem, že po viac ako 30 rokoch nejaké aj budú. Takže je to veľmi smutné. Veľmi, veľmi smutné. Je to zvláštne. Ja osobne si myslím, že ich buď niekto zabil a potom ich tam pohodil, alebo proste nechcem tomu veriť, že sa stratili a boli podchládení, lebo proste na konci marca už nie je až taká zima. Tí chlapci mali bundy. Jeden sa podľa toho prípadu vrátil domov ešte, keď utekal von s chalami, vrátil sa domov pre bundu a odchádzal. Čiže oni boli oblečení. Takže nejaké podchladenie, prípadne však, keď už nič iné, našli by ich. Bolo tam cez 300 000 ľudí na prehľadávaní jedného kopca. A oni ich nájdu po 11 rokoch na jednej hromadke. Dobre, mimo turistickú trasu, ale chcem vedieť váš názor. Dajte mi váš názor dole do komentára. Každopádne veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste video dopozerali až do konca. Dúfam, že sa vám páčilo a že sa budeme počuť pri ďalšom videu. A zatiaľ dovidenia.